McDonald's. Fast food, ktorý proste nevieš prestať jesť. Ale ako je možné, že ho nevieš prestať jesť aj cez to všetko, že vieš, že je pre teba nezdravý? Ani nie je to kvôli reklamám, pri ktorých tebe a tvojmu psovi tečú sliny. Oni tento trik používajú už 10 ročia bez toho, aby si o tom vôbec vedel. Ich prvá predajňa vyzerala ako klasická fast foodová reštaurácia. Ale keď začali otvárať nové lokácie, Richard McDonald prišiel s geniálnym nápadom, ktorý sa zo začiatku zdal ako malý detail, ale v realite to bol jeden z najgeniálnejších marketingových ťahov. Zlaté žiarivé oblúky, ktoré slúžia ako billboard a ich vidno už na kilometre. Ale nestali sa len kľúčovou identitou pre McDonald's. Ich žltá farba v kombinácii s červenou farbou stimulujú chuť do jedla. Sú ľahko zapamätateľné a ty so svojimi priateľmi si ich podvedome spájate s rýchlym jedlom a sociálnymi zážitkami. Takže je väčšia šanca, že sa tam zastaví, pretože McDonald's veľmi dobre poznáš a máš tam istotu dobrého jedla. Takže keď budeš na budúce hladný, spomeň si na mňa a nenechaj sa ovplyvniť. A ak chceš vidieť viac videí o tom, ako ťa firmy manipulujú, tak mi hoď follow.